Áno? Janko, po včerajšku nemôžem sedieť, je dobrá práca. Rado sa stalo. Dušan, kam si dal ten krém na riť? Súd predvolával Ištvána Farkaša, bývalého riaditeľa Rožňavskej polepšovne, usvedčeného z maďarizmu a odsúdeného na 12 rokov väzenia. Rožňavská polepšovňa bola domovom mnohých mladých kriminálnikov. V prípade informácií, ktoré môžu poslúžiť k ich dolapeniu, súd zváži vaše prepustenie. Ištván Farkaš, ste ochotní poskytnúť súdu mena s dôkazmi? Igen. Béla Koložvár tajne verboval mladíkov do boja proti Slovákio. Béla spáchal samovraždu. Že samovražda. Absolutne irrelevantná. Passamaga bengali tigris a csíkos fasszával az egész életemben inkább Magyarországon maradtam. Prosím. Jeden chlapec sa podielal na distribúciu detský pornografikus materiály. Pane, pokiaľ nebude meno, tak to môžeme rovno ukončiť. Arpád, Mošon Maďar, starý Janoš to dosvedčí, sám od neho kupoval kazety. Ctihodnosť, musím reagovať na tieto podlé klamstvá, ktorými sa tu oháňa tento nevychovaný južan. Meno Arpád Mošon Maďar mi absolútne nič nehovorí a nemám nič. Sám si mu cikulu oblizoval, iba zrno starý. Vidím, že sa neviete vpratať do kože. Takže musím tento proces ukončiť. Ne. Ešte tu bol jeden. Najhorší beťárisko. Da? On veľký fanatik do Mäkkého šbírku. Nevedel pochopiť, prečo Mäkky spieva s Marikou Gombitovou, prečo nie s ním. Tak Marike odmontoval brzdy z auta, ona mala tú nehodu, pri ktorej ochrnula. Jej vlastný synovec. Jerguš Gombit. Pravúco to z lásky k Mäkkymu. Zlatý slárik 1982. Bielý kmeň. Posledný je viac ich nie. Tak koľko? Do živote. Arpádova cikulka bola úplne unikátna. Mal znamienko nad vajíčkami a práve mu začali rásť prvé chlpky. Vždy rád spomínam, ako som ho zdrogovaného odpanil. Každopádne sa teraz musím sústrediť na iné veci. Vasíl sa niekde stratil, Mäkky sa úplne prestal ozývať. Hlavne, že si naplánoval nový koncert na čiernom balogu a krst albumu. Na budúci týždeň. Nedáva to zmysel, Dano. Celý turnaj sa rozpadá. Pane, Jerguš Gombit, čo ho odsúdili za ten ohavný čin, čo je s ním teraz? Odkiaľ to mám vedieť? Ja som bol na tom súde. Len kvôli jednému mladému, krásnemu stážistovi, na ktorého som mal záľusk. Prečo sa pýtaš? Občas mávam také sny. Skôr sú to nočné mory, po ktorých sa prebúdzam spotený a väčšinou aj zesraný. Začína to v nejakom zatuchnutom čiernom zrube, niečo ako štvorhviezdičkový hotel v Rimavskej Sobote. Vchádzam do izby, z ktorej počuť rôzne anglické slovíčka, takže je jasné, že je tam Mäkky Žbírka. No a je tam s ním nejaký pán Patkaň a hlavne aj Jerguš Gombit. Ale Žbírkovi nevidím do tváre, iba ho počujem, ako dookola rozpráva o Beatles a Paulovi McCartneym. Často sa rozprávajú práve o turnaji, ale vždy sa zobudím a musím vyprať obliečky. Neviete, čo tieto sny môžu znamenať? Mne sa zas často sníva o tebe, Dano. Neviem, čo tie tvoje preludy znamenajú. Ale plastický chirurg, čo mi robil rytné implantáty, sa volal Mudr Igor Patkáň. Neviem, či ti to pomôže.